sa. Ticho. Kamil, pozri, čo máš k Facebooku. Čo, kde mám? Tá anabolika k Facebooku. Napísal som také old school. Hej, už sa môžem pozrieť. Ty nechceš posrať. Dostanem ban. Chcel som ti len povedať, že... To je Kamilova matka. A je plešatý fotér. Kájo, na čo si ticho si? Riešim na čo, čakaj. Hej? Počkaj. Mami! Píšeš na matku, Monez, ale piča, poď sem. Ona poslúcha na také. Však ja viem. Ale ťa ty nenahrávaj more, bo matku ti nakopem. Ty Garez nahráva kokot. Ti nakopem prdol vrde. To sme my. To je kulhavého matka, pehata piča. Kamil. Kamil! Ty ošika na tvár. Kde už mama? Kamil, vypadni! Od počítača spať! Nie, nemáme Kamilone my. Musí nás potvrdiť, tvoja matka až potom. Nech aktivuje tým z chladničky, on. Hej no. To zmení. Čo, tým je... Čo, Imo je, čo? Že tým sa nenachádza po dom rozmedzi. A však nebere mi, ja idem hned, chápeš? Však už máme enemy, no. Nemáme. Ale... Počujem ma bratku sem. Posledný. Však Marca ostane u nás a toto večer dáme aj tak biok želov, more. Nie, teraz boja večer, vieš kde budem, ani neviem kde. No to potom daj zrušiť hľadanie, keď Enro nehrá. A to ešte počkaj nechať do 4, keď nič, tak ideme. To ty si dobrý kokot. To zrušilo, no dobre, tak To ideme už čas. 4:10. Nie, počkaj. To ide headon. To sme my. Mi píše, že ide po ňoho kamarát. O 4 prídem po teba. Nehráme, hej, môžem ísť preč. Kamil. No. Vítaj. A však Čo? zoberte na koho, čo hodie, poznáte už nikoho, more. Mama? Ideme na pizzu. Kde? Do piči? Jak rozprávaš? Ale to počúvaj, rozprávate o mama. Čo? Jak rozprávate o mama? Čo? Sa smejete? Táto len o Kamilovej matke. Teraz správame tak. No na toto nemá 4 zuby pred mňa. Ale však ja nemám vôbec čo. Čo rozprávaj? Díva. Ej, mo, ty sa daj liečiť. A mali by vám... Čo? Ja mami by vás mali... Ty nás mali vyjedať vonku z okna, ne? To teda je zo srandy, ale však to je horor. Jaký horor? Ti ukážem horor, jak tu rozbijem veci. Ani ja nemám. Do piči. Stačí už, Henro, spotil som sa až. A ja som sa spočil, ale do piči. Kamil, tu si ideme, alebo čo? Jak to s tebem? Ani matka ťa nespozná tým. Však dobre, ani tvoja bez zuba. Dobre, ideme, hej. Diga rýchlo. Idem na heď. Ty ja... Teraz si hrať chcel. A nemôže odpísať. Kamil, ideme na Blanta. Hej. Počúvaj ma bratku sem. To je remix. Vedem. Si boli iba deť. Imo. No odpisuj, Imo. Imo nemôže odpísať, neodpíše ti, vieš. Však ja ti odpíšem. Hej, ty hej. Bude buzerant. Počúvaj, co ich sa neozývaj.
Lebo ti poviem, že... Marcel je spolužiak s Karinou, tá ho nechaj. Karinou? Hej. Mu dáva peniaze na 10. Hej. Ale môžeš od nej pýtať. Povedz, že Imo to volil. Počúvaj, ona každý deň chodí po škole a pýta 10 od každého sa jej. Tak ja viem. No, prídem tam, Kamil. Čaute.